Takže ahoj, vítam vás u prvého tutoriálu na tomto kanáli a vôbec prvého tutoriálu v sérii programovanie jednoduchej webovej stránky. A cieľom tejto série bude naučiť vás alebo niekoho, kto proste ešte nevie vlastne naprogramovať jednoduchú stránku, ako to môžeme urobiť. Je to veľmi jednoduché a veľmi ľahko sa to dá naučiť. Takže poďme na to. Takže v prvej časti si povieme, čo je HTML a jeho štruktúra a taktiež si nainštalujeme program, v ktorom budeme tieto jednoduché webové stránky programovať. Základným jazykom na programovanie webových stránok je HTML, čiže Hypertext Markup Language alebo po slovensky hypertextový a značkovací jazyk. Poďme ďalej. Toto pod tým textom, čo tu máme, to sa volá HTML štruktúra, ako ste mohli prečítať z názvu a jeho štruktúra. A všetko, čo tu vidíme, tieto kódy, tento, aj tento, to všetko sa volá tag. Všetko dokopy sú to tagy. No a taktiež si môžete všimnúť, že tieto tagy začínajú znakom menší a končia sa znakom väčší. Takto presne označujeme tieto tagy. No a hneď v prvej časti tu máme výkričník doctype HTML a to nám označuje, tento tag nám označuje, že tento dokument je HTML dokumentom. Ďalej tu máme HTML, máme tu tag HTML a týmto tagom označujeme začiatok našej HTML stránky. Ďalej tu máme head a to sa volá po slovensky akože hlava alebo hlavička a tým označujeme začiatok hlavičky. Do hlavičky pridávame informácie, ktoré v prehľadači nevidíme. A najmä sa tam pridáva názov web stránky, autor, popis stránky a podobne. Pod tým máme koniec hlavičky, ktorý je ukončený lomitkom, takže takto označujeme taky, ktoré ukončujeme. Ďalej pod tým máme body, čiže telo a konkrétne tu označujeme začiatok tela. A všetko, čo napíšeme do body, tak to je v prehľadači vidno. Čiže keď tam napíšeme nejaký text, bude to tam vidno. Keď tam hodíme nejaký odkaz, bude to tam vidno. Keď tam dáme nejaký obrázok, bude to tam vidno. Takže tu sme ďalej akože ukončili to body, ako sme si povedali pred chvíľou, lomitkom. A pod tým nám označuje koniec HTML stránky, taktiež ukončený lomitkom. Takže to je bolo asi všetko z tejto časti o HTML a štruktúre. A teraz si poďme nainštalovať program, ktorý budeme potrebovať. A taktiež si ukážeme jeden tag na písanie textu. Program, ktorý budeme používať, sa volá Notepad++ a je zadarmo dostupný na tejto webovej adrese, ktorá bude taktiež v popise videa, takže nemusíte to písať do vášho prihľadača. Ak ste si už program nainštalovali, tak si môžeme konečne vrhnúť na písanie HTML štruktúry, ktorú sme si pred chvíľou ukázali. Takže na začiatok pridáme výkričník doctype HTML, ukončíme znakom väčší, pôjdeme ďalej, označíme začiatok našej hlavičky, čiže HTML a teraz stlačíme tabulátor a oddelujeme si trochu text, ale je to na to dobré, aby náš text bol priadnejší, aby nebolo všetko pokope a bolo to také o ničom, takže ja to radšej robím takto a robí to veľa ľudí. OK, označíme si začiatok našej hlavičky, head a označíme si koniec našej hlavičky. Tak teraz pôjdeme do body a ukončíme si teda body. Končíme si náš HTML dokument a do body a si dáme základný tag, ktorý sa označuje P ako paragraf, čiže odstavec. A poďme sa do neho niečo napísať. Napíšeme si tu napríklad toto je moja web stránka. Tak, teraz si uložíme náš dokument, takže tlačíme Ctrl S alebo File a Save a vytvoríme si nejaký priečinok. Ja som si vytvoril priečinok web napríklad. No a toto je veľmi dôležitá časť. Musíme to pomenovať index. A preto to musíme pomenovať index, pretože indexom sa označuje úvodná stránka. Čiže ak by ste napríklad mali už vašu stránku nahratú na internet a mali by ste adresu www.mojastránka.sk, ale bola by vaša stránka napríklad nazvaná domov.html, tak by vás nehodilo na tú vašu hlavnú stránku a vypísalo vám, že stránka nebola nájdená, teda stránka index nebola nájdená. Presne preto to musíme označiť takto. No a ďalej to musíme uložiť, to je veľmi dôležitá časť, ako HTML, čiže si tu nájdeme HTML a tuto máme Hypertext Markup Language HTML a dáme Save. Teraz si našu stránku môžeme otvoriť v prihľadači. Ako vidíme, tak sa nám krásne táto stránka otvorila. Máme tu napísané, toto je moja stránka, ako sme si vložili
v tomto kóde. Takže to je bolo všetko z tohto tutoriálu pre dneska a boli to úplne najzákladnejšie veci, úplné základy. A v ďalšom tutoriáli si ukážeme nejakú úpravu textu a plus nejaké obrázky, odkazy a podobne. Takže majte sa.